Ale no to je aktuálne raz za deň vypustiť. No a budeš sa chodiť s ním hrávať. Budeš ho chúvať. Kde? Aha, šnúrky, pozri. Ty ale malá babinka. Čo? Malá je riadna babinka. A on ti normálne ako Strašne hravý. však je hravý. Ešte viac ako psi. A on chce na teba dívať. A toto má také približne rovnaké ako jeho... Telo. Čo? No. Lebo toto je sivé, aj on je sivý. Aha. Kukinko. On si myslí, že on A Kuky je pekné ďalší, meno. Že on Že? je ďalší. To je fest pekné, to je také dobré. Papaka. Hej, on si myslí, že aj máme potoky. Kuky. Bá, to je Kukinko. To je také zlaté, on bude v kuchyni. No, on bude variť. Kuchár. To je kuchár. Kuky. Kukinko. Mal, ako sa ti spalo, dobre? Dobre. Hej? A ty si ti zase zliezla dole v noci. Sa ti tam zle, že? Zima mi tam, ale... No a prečo si moju perinu tam nezoberieš, tú teplú? No veď som zabudla, že tam je. Tak, však tam je teplá perina. Kuky. Kukinko. Poď sa, mi ho nevolá Dodo. To je také debilné. Trochu. Dodo guľa. Bobo, hej. Kukinko. A ide hore on teraz. Poď, On chce ísť tam ku tým oným pohárom. A pozor. Že tam by som nechcela, lebo tam zvali. Ja som vedela. Mám, poposúvaj mu to prosím ťa trošku. Tak, dozadu. Aj tie poháre Coca-Cola teda aj dole úplne. Teda aj úplne, lebo tie sú Tuto nám daj drahé. do... tak nie, že drahé. No drahé, my Ale sme po môžu nich tam- až do Žiliny chodili. Ja. Lebo ich Aj zadarmo ten dávali. hrček daj. V McDonalde. Tak Ten hrček daj tu, dole. Aj hrnček daj, no a to... A Aj pozri, vieš ako čo, on tam aj... kúka. To počúvaj, tamto nechaj, ale tieto dole daj, tie malé. Tie Aj tie sklenené. dva sklenené. No, hej, a ostatné mu tam nechaj, nech trošku pokúká tam. A pozri, on tam celú hlavu obchal. Do toho oného. Toto daj dole. Tak. Aj to posunie ešte to prvé. Bol s nimi nekmášaj. Iba tak. No, to mu nechaj. No, a teraz si úplne najvyššie. No a podri. Aha, on potrebuje, a tu na tom si môže aj zobák brúsiť. To je staré, tie lampy. Kukinečko. Nechce už sere na teba. Už mu je dobre Je hore. hore, vieš. Aha, už teraz má výhľad a teraz aha, tam si dobre zobák brúsi. Na tom železe. Už mám prerušiť? Toho kameruješ? No. Dobre. A to budeme mať také video, že keď sa narodil, potom keď začne prvé slovo. Ty si debil. Nechceš moje tú knížku, čo malým deťom sa kupuje? Vydať. Ozaj vidíš, ja si ju vydám pre neho. Myslíte, Sám. a myslíte, že on je šťastný tu? No a? Že sa u nás dobre cíti a nemá depresie, že nie? Lebo tam písali, že niektoré, že keď ich dovez na internete, sme včera čítali, že napríklad oni 2 týždne s tebou nechcú nič mať. No, že potrebujú byť sami. Ako chodí. No, To nemá depresie. že nie.